Prečo rebalancujem víťazov a prečo to chráni aj vás? Aký je problém? Moja minulosť nie je vaša budúcnosť. Predstavte si tento príklad. Pred 5 rokmi som kúpil akciu za $50 s dividendovým výnosom 4,5%. Dnes sa obchoduje za $180. Môj zisk je 260%. Ale nový kopírujúci ju kúpi za $180 s aktuálnym výnosom len 1,8%. Čo to znamená? Mám zamknutý výnos 4,5% na základe mojej pôvodnej nákupnej ceny. Ty dnes pri aktuálnej cene dostaneš len 1,8%. To je o 60% nižší výnos pri rovnakom kapitáli. Navyše si vystavený riziku návratu k priemeru. Ak sa akcia vráti na férovú hodnotu, budeš v strate, kým ja budem stále v zisku. Ak nebudem rebalancovať, noví kopírujúci dostanú horšie podmienky, než aké som pôvodne mal ja. Mojím riešením je disciplinovaný rebalans. Keď pozícia výrazne prerastie cieľovú alokáciu alebo valuáciu, uzamykám časť ziskov. Predám 30 až 50% nadhodnotenej pozície. Zisk je skutočný až vtedy, keď ho vezmem zo stola. Reinvestujem do kvality a výnosu. Hľadám akcie s udržateľným dividendovým výnosom s minimum 4%. PE menej ako 15 a payout ratio pod 70%. Rastom dividend s viac než 5-ročnou stabilnou históriou. A aký je výsledok pre mojich kopírujúcich? Spravodlivejší vstupný výnos bližšie k môjmu pôvodnému. Vyššia diverzifikácia, teda nižšie riziko koncentrácie. Stabilnejší cash flow bez závislosti od jedného víťaza. Takto zrýchlim cyklus násobného zloženého úročenia pre každého, kto kopíruje moje portfólio. Zodpovednosť za správu kopírovaného portfólia znamená, že nemôžem držať nadmerne nadvýnosové pozície, len preto, že vďaka nim vyzerá moja historická výkonnosť pôsobivo. To by optimalizovalo moje ego, nie váš kapitál. Každá pozícia sa musí obhájiť na základe očakávaných budúcich výnosov pri súčasných cenách, nie na základe mojich nerealizovaných ziskov spred rokov. Prečo toto neznamená iba predávanie dobrých akcií? Buffettovo držať navždy platí pre zriedkavé, podhodnotené mouty široké konkurenčné priekopy. V dividendovom portfóliu sú dynamiky zásadne odlišné. Keď cena šprintuje a dividendy len poklusávajú, budúci výnos klesá. Uzamykám zisky a presúvam sa do kvalitného výnosu, tak zostáva zložené úročenie rýchle. Noví investori inak platia prirážku za môj pôvodný vstup a delia valuačné riziko bez ochranného vankúša na rastovej strane. Rebalans je ochrana kapitálu, nie panika. Je to disciplinovaná rotácia z vyčerpaných príležitostí do nových zrastov. A tu je kľúčový bod. Nemôžem si dovoliť držať pozície pri nadmerne nafúknutých cenách len kvôli pekne vyzerajúcim absolútnym výnosom. Ak kopírujete moje portfólio, zaslúžite si rovnakú kvalitu vstupných bodov, akú som mal ja, nie nafúknuté ceny, ktoré len robia moju minulú výkonnosť pôsobivejšou. Keď kliknete na kopírovať, nekupujete moju históriu. Kupujete dnešné pozície za dnešné ceny. Tento rozdiel mení všetko. Viac než 23% ročí výnos. Dividenda portfólia cez 5,5%. Počas viac než 5 rokov. S rizikovým skóre 3. Sa nedieje náhodou. Je to výsledok disciplíny. Kupovať kvalitu za férovú cenu. Uzamykať zisky, keď sa valuácie nadmerne zvýšia. A rotovať kapitál tam, kde prebieha ďalší cyklus zloženého úročenia. Portfólio riadím, ako by sa každý nový kopírujúci pripájal práve dnes. To nie je len výkonnosť, je to udržateľné, opakovateľné a na budúcnosť orientované riadenie portfólia. Pre nových kopírujúcich. Overte si ma na Bullaver. Zadajte moje filtre kvality a výnosu do porovnania alebo rebríčka, aby ste videli metriky a umiestnenie. Parametre filtra. História viac než 5 rokov. Rizikové skóre max 3. Bullaver skóre minimálne 7. 23% dlhodobý anualizovaný výnos. Minimálne 1% dividendového výnosu ako spodná hranica kvality príjmu. S týmito filtrami som v kategórii Dividend Investors, úroveň elite, v top 5 na platforme.
Ukazujem na platforme moju stratégiu, svoje skutočné portfólio a ako ho zodpovedne riadím. Mojou zodpovednosťou nie je udržiavať pozície, ktoré vyhovujú iba mojej histórii výsledkov. Je ňou udržiavať portfólio, ktoré ponúka férovú hodnotu, udržateľný príjem a potenciál zloženého úročenia pre každého, kto sa pridá ako ďalší. To je rozdiel medzi riadením pre čísla alebo ego a riadením podľa správcovskej povinnosti. Toto video slúži na vzdelávanie a inšpiráciu, nie je to investičné odporúčanie. Investovanie na trhoch prináša aj riziko a výnosy sa v čase môžu líšiť. Ak ti tento prístup dáva zmysel, pokojne kopíruj moje portfólio na eToro. Začni postupne, nauč sa DCA a investuj zodpovedne.